Čaute, všetci, tu Demdepixel. Máme trošku taký iný uhol pohľadu. Toto nie je Tapejara. Je to nový dinosaurus, ktorý pribudol. Volá sa Tropeognathus. Ale pozrieme sa na to sedadlo. Ako funguje to všetko rovnako, až na to, že máme toto. A turbo. A máme výbušiny. Dobre, a dneska si povieme, ako skrotiť takéto niečo. Pretože aj my chceme byť v akčnom filme. Tak, poďme na to. Dobre, a teraz poďme vytvoriť si taming pen, vďaka ktorému to chytíme. Vieme to použiť aj bez toho, potom si ukážeme metódy. Ale toto je asi také najlepšie, čo som našiel. Moment, dáme si toto, potrebujeme foundation. Toto by som povedal, že je najlepšie, aké to bolo. Ja to dám týmto smerom kvôli tomu, že tam je, tam ho vidno. A že by letel priamo. Dobre, a teraz poďme to dokončiť. Potrebujeme dosť veľa toho. Tak, tak. Teraz Stone Gates. Dobre, dáme jeden. Trošku medzera. Dva. Tri. Štyri. Päť. A ešte jedno. Šesť. Dobre, máme tu trošku medzery, ale to nevadí. Teraz potrebujeme ešte bránu. OK. Dobre, teraz potrebujeme ešte stone pilar. Dáme to tu. Do výšky aspoň 3. 2, 3. Raz, 2, 3. Dobre, budeme potrebovať ďalšie foundation. Čakaj, toto tu... Je to prepojené? Nejak tak čudne to vyzerá. Tak. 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 Dobre, teraz potrebujeme pressure plate. Dajme to napríklad tu. Toto tu teraz nastavíme. Set pin code. Toto dáme 4 jednotky. Teraz túto bránu otvoríme. Nastavíme pin code 4 jednotky. Dobre, a teraz poďme si skúsiť, že či to funguje. Oh yeah. Otvoríme. Dobre, a ešte trošku... Dobre, potrebujeme teraz... Dobre, keď to máme vytvorené, ja to tu postavím. Dobre, potrebujeme tam dať materiál. Dáme tu toto. Skúsme. Dobre, funguje to. Teraz, dôležitá vec. Keď nás raz chytí, tak bude veľký problém. Budeme mať problém sa ho zbaviť. Takže odporúčam, keď už aj máme, zbaviť sa väčšiny vecí, čo nepotrebujeme. Napríklad môžem dať... Tak, asi aj všetko môžem tu dať. Dobre, mám akurát flag armor. Potrebujem nejaké šípy alebo pušku. Tento taming je pasívny. Čiže na to treba si dávať pozor. Čo potrebujeme mať pripravené je exceptional kibble. Potom možno trošku ešte investujem do movement speed, nech mám aspoň 120, možno aj trošku viac. No a teraz poďme na to. Ja ho niekde tu som videl. Som si istý, taký veľký červený.
dosť sme ďaleko. Čo nie je najlepšie? Ale je tu veľa stromov. Kde? Teraz tu bol. Ah, dobre, to nie je on. Aj infarkt dostanem. Dobre, ja ho budem musieť nájsť. Dobre, našiel som ho po pár sekundách. Čiže máme ho tu. Momentálne toto je len na, že by som ho odpútal jeho pozornosť. No poď. Dobre, a utekáme. Dobre, to bol blbý nápad. Mal som si zobrať krídla. Neotáčam sa. Ide. Ajajaj, pardon. Dobre. Zavrieme. Teraz toto použijeme. Streliť. OK, teraz potrebujeme dať kibol do posledného slotu. Prídeme k nemu. Nakrmiť. Väčšinou to trvá viackrát. Toto asi bol nižší level. Dobre, skúsime to aj keď má viac. Otvoríme. Ďalšou alternatívnou metódou, keď nechceme postaviť tamý pen, je získať tohto tu, Paracera, na ktorého dáme platform, dáme tu chain balistu a potom, keď sa nám podarí nejakého nájsť, tento je tamnutý, ale spĺňa to ten istý účel, keď nejakého nájdeme, nezabudneme tu dať to nabiť. Takže prídeme, strelíme. On, mali by sme 30 sekúnd na to, že by sme niečo postavili. Postavíme do trojuholníka gateway. Mierne medzery. OK. Ešte takto. Uzavrieme to. Teraz vlastne stade to by sa nemalo ako dostať. Jedine treba urobiť strechu. Strechu by sme urobili tak, že použijeme pillars. Použijeme pillars, napríklad dáme to tu. A teraz vlastne stade to postavíme len takýto pás strechy. Dobre, v skladke tak by to fungovalo. Momentálne nechcel sa mi hľadať ďalšieho. Dobre, keď sa nám ho podarilo tamnúť, teraz vlastne môžeme na ňom jazdiť bez toho, že by sme mali nejaké sedadlo. Funguje tak isto ako tá pejara. Môžeme pohybovať sa do každej strany. Nevie chytať veci do nôh. Vie ich chytať len do zobáka. Neviem ani ktoré. Hlavne tie menšie veci. Teraz vlastne môžeme napríklad normálny útok. Ale takto celkovo je slabý. Momentálne to, čo vlastne chceme, je mu nasadiť jeho sedadlo, v ktorom sa skrýva tá práva vec. A keď to dáme, pozrime sa, vyzerá to dosť čudne. Ale teraz potrebujeme niekoľko surovín. Potrebujeme granáty a benzín. Dobre, a keď vytvoríme dostatok materiálu, všetko dáme jemu. A teraz začína sranda. Ešte ma napadlo, keď stlačíme dvakrát space, odfúkneme
do tých menšie stvorenia. Napríklad môžeme tu jedného... Vidíme, tu máme Dodo. A tak ho môžeme odfúknuť. Dobre, a teraz vlastne, čo nám pridalo to sedadlo? Keď stlačíme CTRL... Máme trysky. Oh yeah. A keď stlačíme ešte shift, máme turbo. Žerie to trošku staminy. Potom keď stlačíme vieme sa otočiť o 180 stupňov. Oh yeah. Abo ideme do hora. A teraz môžeme páliť granáty. Jak inak? Karno, máš smolu? Či čo si? Treba si kontrolovať, kde mierime. Teraz keď pristaneme... Dúfam, že pristaneme. Vypneme... Pristať. Teraz vlastne nevieme to, ale vieme to potom zaktivovať, len počkáme na staminu. Stamina nič moc, trošku by som ešte pridal. Dobre, tam vidím tú korytnačku. To je náš nový cieľ. Spravím tlačítkom, strieľame granáty. Turbo. A znovu. Treba si dávať pozor, že vlastne musíme otočiť kameru. Napríklad, keby som sa pozeral rovno a stačil, on urobí obúčik potom a vráti sa späť na to miesto. Čiže musíme otočiť sa a s kamerou ísť na to miesto, kde chceme pokračovať. Máme tu Iron Crystal. To potom si môžeme ukázať, jak ich tejmneme. Ale toto je super. Dobre, jak malý sa hrám. Á, došli mi granáty. Dobre, pristaneme na vec. Môžeme používať tohto na grinding. Keď označíme nejakú surovinu, môžeme dať grind a premení to na základné materiály. Dobre, dúfam, že toto vás pobavilo. A uvidíme sa moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.